Sa mi zdá, že sme hrali celkom dobre. Sme hrali spolu 60 minút v kuse a boli tam niektoré časy, čo sme proste nehrali svoju hru, ale potom nakoniec sme to dotiahli, čo sme chceli. A si myslím, že tam trošku bola tá nervozita, ale potom proste sme si povedali, že musíme hrať svoju hru a potom nakoniec sme neboli nervózni a sme potom hrali svoju hru. Mrazo strašne dobrú mi nahral nahrávku, proste vyšiel spoza brány a proste ma našiel. A som len tam potreboval ten puk ťuknúť do bránky a potom som dal ten gól. Ale Mrazo to strašne dobro mi dal nahrávku, tak kvôli nemu. Sa mi zdá, že áno, stále keď sa vyhraje zápas, tak máš lepšiu tú proste, no ako ste povedali, srdce a podľa mňa budeme teraz uvoľnejší a také uvoľnení a uvidíme, čo sa stane. Tak myslím si, že to bol veľmi bojovný zápas z našej strany. Snažili sme sa bojovať jeden za druhého a myslím, že nám ukázal charakter týmu. Tak hrali do tých rýchlych protiútokov, o čom sme my vedeli a snažili sme sa nestrácať puky na modrej čiare, čo myslím, že sa nám aj darilo. Určite to bol pre nás kľúčový zápas a my sme radi, že sme ho zvládli a išli sme si za tým víťazstvom 60 minút a myslím, že sa nám to podarilo. Určite to bol dôležitý krok, ale my sa chceme sústrediť na každý zápas rovnako a chceme každý zápas vyhrať, takže máme ešte pred sebou ťažké zápasy. Tak bol to veľmi ťažký zápas, Kazaši vlastne bojovali a sme mladí chalani a pre nás hlavne to bol po mentálnej stránke veľmi náročný zápas, ale som rád, že sme to zvládli. No a zajtra nás čaká veľmi ťažký súper. Dúfam, že sme sa na neho veľmi dobre pripravili. Treba sa dobre vyspať a zajtra sú Fíni. No určite áno, v niektorých momentoch sme mali zviazané ruky a hlavne to, že Kazaši hrali taký defenzívny hokej a bránili, veľa striel zblokovali, hrali taký je ten obetavý hokej a každý vie, že proti takému superovi sa veľmi ťažko hrá.